Zmyslom každého školenia obrazovej reči je naučiť poslucháča tomu, ako sa obrazová reč používa. Každá obrazová reč, obrazový jazyk má trošku iné zákonitosti ako bežná slovesná reč a všetkému tomu sa dá veľmi jednoducho a v pohode naučiť. Pomocou takýchto školení by sme radi predstavili našim klientom techniku trošku z inej perspektívy a pomohli im tak lepšie alebo maximálne využiť svoju techniku.